vieš, v minulosti sa hovorilo, že maj červenú peňaženku a priťahuje to financie. A takto som bola nastavená ja a ja si pamätám, keď mali sme jedno stretnutie s dievčatami, to je možno 10 rokov dozadu, možno aj viac, ešte som tedy teba nepoznala a keď sme išli platiť, vyťahli sme peňaženky a každá z nás mala červenú peňaženku. A potom som sa zoznámila s tebou a ty si mi povedala, že pre teba červená peňaženka nie je dobrá. Tak ako je to s tou peňaženkou? Teraz tá červená farba vyťahuje tie peniaze, alebo nie? Alebo ako to je? Myslím si, že neexistuje nejaké presné pravidlo. Proste hovorila by som blbosti. Ale ja hovorím, nech si to každý vyskúša sám na sebe. Takže sú akoby dve varianty. 3 za mňa. Jedna je vybrať si farbu, ktorá vás podporuje. To znamená, že keď sa človek narodil v určitom prvku, napríklad ty si sa narodila v prvku kov, a ten kov sa rodí zo zeme, to znamená, kov sa ťaží zo zeme, tak práve ťa podporujú práve zemské farby. Takže keď si ty dáš zemskú farbu, tak ťa bude podporovať. To je jedna cesta. Druhá cesta, ja hovorím, nech si každý vyskúša toto, pretože každý si môže mať inú skúsenosť. Na toto nie je pravidlo, je to tak trošičku by som povedala už také v úvodzovkách čarovanie, hej. Ale je dobre, keď si to človek vyskúša, lebo mne to, každému, komu som to poradila, naozaj videla som, že to proste sedelo. Takže toto je jedna varianta, buď vás tá peňaženka podporuje, alebo naopak je vašim prvkom financií. To znamená, u teba po kove nám následuje voda a po vode nám následuje drevo, pretože tá voda živí to drevo, ten strom. A drevo predstavuje v tom farebnom spektre práve zelená farba. Takže u teba, keby som chcela, aby ti tie financie rástli, aby to proste bolo stále plné, tak je to práve zelená peňaženka. A tá zelená peňaženka, na druhej strane, keď sa nad tým zamyslíme, papierové, keď nechceme mince, nechceme kovové, chceme tie papierové, sú zo stromu, takže tiež tam vidím nejaké to prepojenie. A ďalšia vec je, jediný prvok, ktorý najrýchlejšie rastie v prírode, je práve drevo. To znamená, že ten strom je to najrýchlejšie. Takže keď chceme rýchle peniaze, tak je to práve tá zelená. Takže tam sa hodne pohrávam aj s touto myšlienkou. Mne to zafungovalo perfektne. A u druhých, hovorím, vždycky je to proste o tom, že si to pozrú, v ktorých prvkoch sa narodili a v ktorých majú naozaj ten faktor toho bohatstva a skúsi to využiť a nech si to vyskúšajú. Viem si vymeniť peňaženku, lebo mám doma zelenú, ale používam peňaženku kovovej farby, takže to nebude pre mňa dobré, že?